Chápem, že média ide šlak trafiť, keďže ich nepúšťame do našej politickej kuchyne, ale musia sa uspokojiť s dnešnými závermi, že sme sa dohodli na všetkom. A toto už vôbec nezapadá do atmosféry po sobotných prezidentských voľbách. Viete, keby spomínaná atmosféra nebola nebezpečná pre celú spoločnosť, bola by na smiech. Voliči progresívneho Slovenska si po prehratej prezidentskej sobote dávali Lexaurín a objímali sa so svojimi psíkmi a mačičkami, aby prekonali hrôzu demokratického víťazstva kandidáta vládnej koalície Petra Pellegriniho. Voličov vládnej koalície označujú za poblúdených, za lúzu, ktoré treba zakázať voliť. Vraj sa hanbia za susedov, ktorých označujú za rurálno-rustikálnych. Jednoducho všetci okrem nich sú po slovensky povedané primitívni debili. Po uliciach oplzlo nadávajú vládnym politikom a ja už len čakám, kedy sa táto frustrácia, tak intenzívne prehlbovaná denníkom N, Smečkom či aktualitami, pretaví do vraždy niektorého z popredných vládnych politikov. A to nepreháňam ani milimeter. Tieto a ďalšie médiá doslova nabádajú progresívneho voliča, aby bol hulvácky a agresívny. Osoby z verejného života podporujúce Petra Pellegriniho, ako napríklad pána Vega či Rytmusa, verejne popravujú na výstrahu. Len preto, lebo si dovolia mať iný názor. Len preto,